V prípade šikmých striech pokrytých tvrdými skladanými krytinami odporúčame použitie poistných hydroizolačných fólií aj v prípade, ak sa neuvažuje s využitím povalových priestorov na obytné účely. Poistné fólie chránia nielen proti prenikaniu vody, ale aj proti prašnosti v podkroví a prehrievaniu. Ak sa bude podkrovie využívať na bývanie, použitie poistných hydroizolačných fólií je nevyhnutnosťou. Skôr ako pristúpime k práci s fóliou, je potrebné osadenie odkvapového plechu na odkvapovej hrane po celom obvode strechy. Firma Bramag má pre tento účel v sortimente pozinkovaný odkvapový plech s farebnou povrchovou úpravou dĺžky 2,75 metra s rozvinutou šírkou 200 mm. Plech má integrovanú obojstranne lepiacu pásku slúžiacu na prilepenie poistnej fólie. Tvarovanie plechu na jeho koncoch umožňuje jeho jednoduché zasúvanie. Vďaka prelisu v jeho hornej časti má plech dostatočnú tuhosť, čo umožňuje jeho kladenie priamo na krokvy. Je potrebné zachovať presah plechu od konštrukcie rímsy minimálne 3 cm. Plech prichytíme na krokvy, prípadne na debnenie pozinkovanými klincami, tak aby boli po vyložení fólie na plech prekryté. Odkvapový plech bude slúžiť na odvedenie vody z poistnej hydroizolačnej fólie mimo pôdorys strechy. Tu vidíme spájanie odkvapových plechov medzi krokvami. Plechy vzájomne prekrývame približne 6 cm a v mieste presahu vzájomne prehneme. Odkvapový plech osadíme po celom obvode odkvapovej hrany strechy. Skôr ako pristúpime k práci s poistnou hydroizolačnou fóliou, je potrebné spevniť každé úžľabie pozdĺžnými kontralatami v šírke aspoň 25 cm na obe strany od stredu úžľabia. Spevnenie je možné riešiť aj vydevnením úžľabia foršňami s hrúbkou rovnakou ako hrúbka kontralát.